Tak, ideme na to. Ideme cvičiť spojku a ideme sa učiť. Ideme si zvyknúť na provoz. Včera sme spravili nejaké video, ale nechali sme zapnuté rádio, takže video nepoužiteľné. Takže dneska to skúsime znova. Polinočky má takto nastavenú sedačku. Úplne blízučko. Aby sa dobre jazdilo. Oboje sú šoférske tenisky. Vidíte, jak je blízko. Tak. Pomaličky s tým kľúčom, polinočky. Dobre, najprv si ho tak otvoč na tú, vieš čo myslím. A potom až naštartuje. Napneme si pás. Neutral máme. To si musíš sama vyskúšať, kapec. No. Polinočky. Ešte raz, pozri sa. Aha. Strčím si kľúčik. Otočím si ho. No, a teraz? Tak, pusti to. Tak. Nesvíti. Nesvíti, krpec. Tak, všetko máš nastavené, svetla máš zapnuté, všetko máš. No vidíš to. Dám si aj ja pás. Vypneme to rádio, lebo zase by to bolo nepoužiteľné. A pekne pomaličky s tou spojkou, hej, jak včera pekne. No. Ideš na to. Dávaj si pozor na túto si ukáž. Dobre. Dobre. Ideš tam, kde včera, hej? Hej. Dobre, kapec. Na čo dávať pozor? Nič, som myslel, že si blízko v toho auta, ale je to v pohode. Tak. Ja otočаю techniku, jak boxer. Jak, áno, boxer. Jak boxer? Jak boxer. Čo myslíš, boxerista? Boxerista. Akože trénuješ? Trénuju. Aha. Ja trénuju udary na 500 krát. Bude perfektno. Určite. Určite. No. Ešte skoro. No teraz môžeš. Toto pozor, či niečo nejde z jednej z druhej strany, tak. Super. Tak. Dneska ukazovalo až 20 stupňov, pozri 18,5 teraz, super, super. No, polinočky. Ešte máš čas. Teraz si daj smerovku. Dávaj si pozor sprava zľava. Polinočky. Dobre. Polinočky, kam odbačeš? Добре. To je... А я тут вмикала блінкер з автошколи. Dobre, polinočky. Не потрібно вмикати? Netuším, akože to je cesta rovno, ktorá nikam inám nevedie. Ale uvidíme. Akože není to chyba, že dávaš smerovku, ale trošičku polinočky, trošičku pridaj. Ideme 20 na dvojke. Tak si tam daj trojku. Tak. Môžu blinker zapnúť? Môžeš polinočky, daj si tam ale naspäť tú dvojku. A dávaj pozor. Spojka, jednotka, smerovka, polinočky, smerovka. Si moc... Dobre, pozor, stoj.
Počkej, musí sa tak postaviť, aby si tam videla, Tam vieš? nemôžu, ja vyjdu na cestu, jak tak Ale postavím. kúsok môžeš, Poli, kúsok môžeš, musíš vidieť, čak z tej strany vidíš, že ti nič nejde, preboha. Tak. Dvoječka. Tak. Tomu ja na tom malom... Dobre, Poličky, trošičku pridaj, prosím ťa, ideme zase jak slimačikovia. Tak, no vidíš to. Tak. Nemôžeš jazdiť 20 Polinočky po ulici. Dobře, nebudu. No, tu je normálne 50, takže nič sa nedieje. Prejazd 30. Prejazd 30, správne. A víš prečo? Prečo? No, lebo tam není to svetlo blikacie. No tak ono tam je, takže tu by si mohla ísť teoreticky 50, ne? Pokiaľ sa nemýlim. Daj si to do dvojky, by si nešla moc rýchlo, tak. Pomaličky prejde. Ja si myslím, že keď tam svieti to svetlo, tak môžeš ísť 50. Možno, že sa mýlim. Ale nemal by som sa, keďže robím tiež vodičák na autobus, nemal by som sa mýliť. Troječka. Tak. A pred nami je, myslím, že Nemec, autoškola. Tvoj učiteľ. Môj učiteľ. Aha. Takže svetla si zapla, že? Máš zapnuté, dobre, super. Tak ideme za učiteľom Nemcom, ktorý Polinočku 9 mesiacov učili jazdiť. A nakoniec to dali. Spravili ten vodičok. Takže všetko je úplne super. No, tiež ide pomaličky. Aj s ním si chodila tieto trasy? Áno. A tak to máš naučené. No, máš dobrý rozhľad pred seba. Ne, Ne, že? že. Tam ešte vpredu auto. Tu ti ukazuje, aha, tam je cyklista, vidíš? Takže on ide predbiehať cyklistu, tak urob to isté, čo on. Tak. Tu máme cyklistu. Toho obchádzame so smerovkou. No. Ale Sečka, ja viem, že nemôžu 20 chodiť. Ja budu chodiť rýchlejšie. Ale mám krásne počasie, cez víkend zoberieme kolobežky. Áno. Pôjdeme na výlet a spravíme nejaké kolobežkárske video zase. Áno. Teda zase. Prvé s touto kamerkou. Áno. No. To mi svieti do očí. Tu tak môžeš predbiehať? Čo myslíš? Myslím, tu nemôžu. Jaká je tam čiara? Asi plná, že? Plná. Tak tu asi nemôžeš, že? Ne, tu predať počkaj, nemožno. Aha. Vieš, tu nebezpečné musí. No je tu plná čiara, cez plnú nemôžeš podbiehať. Áno. A môžeš cez tú plnú obchádzať Cyklist. napríklad cyklistu alebo prekážku? Áno. No vidíš to správne. Tu je blinker. No. Máš si blinker a môžeš, to je jasné. Ďakujem, Lásečka moja, že ty so mnou. No, pomaličky sa to naučíme, hlavne aby si mohla bezpečne chodiť do roboty a naspäť. Áno. Štyrečka. Naspäť to troječka, lebo ide pomaly. Chod naspäť na cestu, Polinočky, tak. Nedávaj dole hlavu, keď radíš, Polinočky, hej? Dobře. Lebo ideš potom, videla si, že išla si trošku z cesty. Áno. Keby to bolo tu, tak by to mohol byť problém, víš? Pozri sa. Ty nepotrebuješ dávať dole hlavu, tie rýchlosti sú tam, kde boli včera. Tam, kde budú aj zajtra. Sleduj si ten kraj. Dobře. No. No, mohla si zobrať okuláre slnečné.
Neprekročili? Так nevadí, ja Nevadí, však nás zdržuje autoškola, ne? Нас zdržujú, ja cviču, ja nechcú moc rýchlo. Aha. Dobre, Polinačky, ja viem, ja si robím srandu. Pekne ideš. Hlavne sa mi ľúbi, že už tá spojka ti pekne ide. Že si na to zvykla. Myslíš, že sa bude otáčať na tom parkovisku, kde sa chceme otáčať aj my? Tak čo spravíme? Píš učiteľ. Aha, pozri sa, ale on ja aj obchádza tých chodcov. Aha. No, som mimo vozovku teraz, takže v pohode. Idem na trojke. Ideme na trojke, to je super, to stačí akurát. Dobre. Tak, Polinočky. Dvojka, cítiš to, ne, Polinočky? Áno, cítim. No, vidíš to. Daj si smerovku. Tak, a nestoj na tej spojke, Polinočky. Celú dobu si stála teraz na tej spojke. Zaradím tú dvojku a pustím tú spojku, hej? Nestoj na tej spojke stále. Skús odbočiť do tejto Nemožná. Jakže ne? No, Polinočky, a tá značka platí prečo? Tá značka platí pre tú druhú odbočku, hej? Lebo vždy platí to za značkou, rozumieš? Tam si sa mohla pekne otočiť. Aha, to si všímaj. Tá značka, to čo je na značke, tak vždy to platí až za tou značkou, ne pred ňou, hej? Hej. On tam bude asi odbačať, čo? Sleduj si tento kraj, neodbača tam, tak skúsi na to parkovisko a my sa tu otočíme. Polinočky, ideš veľmi pomaly zase, veľmi pomaly ideš. No. A už si daj neutrál. Tak, a tu sa pekne otočíš, stoj. Spátečka a plný right, Polinočky, hej. A tak sa do druhej strany, Poli. Do druhej strany, tak. No. Plný right a ideš, otočka. Tak. A ja ti poviem, kedy sa môžeš otáčať až. Ešte dávaj, Polinočky, kľudne. Ešte môžeš. Túto stranu si sleduj, tu máš úplne super. Ešte, aby si bola v tomto kruhu, hej? Ešte kúštiček. Tak, stačí. Tak, jednotka. Vyrovnaj sa, aby si bola vo svojom pruhu. No, môžeš, neboj. Ja nebojím. Ja ti pomaličky s tou spojkou, dobre, super. Tak, daj si smerovku, tam kam ideš. Skontroluj si túto stranu, môžeme. Tak, a ideš, rozbehni sa pomaličky. Tak, dvoječka, hneď pusti tú spojku. Tak. Na konci trošku pomaly, ale môžeš ju pustiť rýchlejšie, jak z tej jednotky. Tu budeš obchádzať auto. Tak. Super. No. Tak. Dobre. Na trojke môžu odbočiť? Môžu, samozrejme. Polinočky, keď máš priestor, vždycky si to tak nejak ty sleduj, máš priestor, nič nejde oproti, ostan vo svojom pruhu, nie je to až taká prudká zatočka, smerovka, samozrejme, tak, a ideš. A keď vyjdeš za tú obec, tak kľudne nad 50, zatiaľ si v tej obci, obec Moužínov, máme tu 50, v každej obci máme 50, pokiaľ to nie je upravené nejakou značkou. Niekde býva aj 30-ka. No. Tak. Patrne. Takáto situácia
navigácia, keď je po linúčke, videla by si, že sa tam nezmestíte. Áno, ja... On musí dávať pozor, lebo mal prekážku na svojej strane, ale musíš počítať s tým, že to neurobí, takže si pribrzdíš trošku, povdradíš po prípade, hej. Pribrzdí. No. Dobre, ja zrozumela. Tak. Tu nám končí tam 50-ka. Trošku trofbehý krček. A môže 4-čku, tak. A polinočky, keď si takto preležíš do 4-ky, tak nespomal. Hej. Keď chceš spomaliť, tak nepreraďuj. Keď spomalíš na vyššiu rýchlosť, tak musíš aj pridať trošku, lebo potom cítiš, že to auto nechce ísť, ideš moc pomaly. Toto je super teraz. A tu vieš, koľko môžeš ísť. No. 90 ísť nemusíš. Tiež skús tým volantom potom ne tak jak sekanie, jak si to robila teraz, ale skús to tak Jemnejšie. plynule, no. Sleduj si ten kraj. Tu sme dobre. Dúfam, že sa nám tam nikto nezaparkuje, že si to tam zase nacvičíš, to parkovanie. Tam u nás pri dome. Vieš čo, ne? Polinočky. Veťavice. No ale tie stromy. Čeriešenky. Čerešinky, no, tam sme boli oberať tie čerešinky tvoje. Aha. Presne. A sú také dosť staré už tie čerešne, že? Čerešne dlouho nežijú. Jaj. Maximálne. Koľko maximálne? Myslíš, že toto sú... 20-30. A čerešne za 30 rokov takto vyrastie? Na taký veľký strom? Vidíš, tak to som nevidel. A potom čo, sa musí vyrúbať a zasadiť na novo? Zasechajú. No, vysychá, že? Vyzerajú ináč také už. No, pomaličky už budeš vchádzať zase do tej obce. Nemusíš takto vždycky prudko pomaličky. Povedz sa na 40 si spomalila, vieš? Troječku si daj a tu môžeš 50 zase pekne, hej? Do 50, nemusíš ísť 50 do 50. Tak. To už asi patrí ku tým kasárňam, či? Áno, to je to ti... Tí vojaci. Vojaci tam byli. Pracujú, žijú, to je tak asi. Toto vieš, čo znamená táto značka tu? Za koľko bude ten železničný prejazd, keď sú tam takto? 240. Presne tak, dobre hovoríš. Zavadzal mi tam ten stĺpik, takže som to nevidel. Ale dobre hovoríš. Zase potom pred tým prejazdom si spomalíš, preradíš si na dvojku a potom prejazde pôjdeš po dvojke. Na dvojke, pardon. To je ponočky dosť skoro, ale budíš, nevadí. Pusti tú spojku tak. No, super. Hop, hop. Troječka pekne. No, pôjde nám to každý deň lepšie. Tak, smerovka doprava. Počkaj ešte, teraz dvoječka, môžeš? Tak. A doprava, pusti tú spojku bolinočky, tak. Pred zakrutom musíš tú spojku Bolinočky, keď si preradíš tú rýchlosť, nestoj na tej spojke. Keď
preraďuješ rýchlosť prejaci a pustí tú spojku, stále stojíš na spojke. Nemôžeš stať na spojke. No, trošičku. Tu nemusíš dať polinočky. Môžeš, keď chceš. Nebudem ti hovoriť, že nemusíš. Ja môžeš. dávala i doprava, Dávaj si i kam doľava. chceš, dobre, dávaj si kam chceš. Ale neviem, na čo takto moc spomaluješ. Tak. Doprava. Dávaj pozor si na túto stranu polinočky. Dávaj si pozor, tak. Daj si neutrál poli. Tak a brzdou a teraz smerovku. A je tam voľné. Jednotku, poli jednotku. Tak. Tak, vidíš to. A videla si, v ktorom si bola zase prvú. Bola si v protismere polinočky. Musíš ostať vo svojom prvu, rozhliadnúť sa smerovku. Len ty, keď prichádzaš ku nejakej križovatke, tak ty tam nechávaš rýchlosť a stojíš na spojke. Vtedy moc nemáš úplne nejak kontrolu nad tým. No, tento pôjde von, polinočky. Daj si smerovku. Tak. Daj si jednotku, máš jednotku, dobre. Super. No a ostaň na tejto strane a pustíš ho. No, tak vidíš. Super. A teraz do tejto. Pekne sa tam vyrovnáš zase. A pekne to tam nacúvaš. No. Tak. Polinočky, zase ti svietia ďalkové svetla. Pekne nacúvaš, ešte... To je jednotka poli. Ešte ne... Tak. Tak, plný doprava, no. Plný doprava si daj. Nepozeraj za seba, do spätných pozeraj. Hej, máš plný doprava? Super, nemáš. Plný doprava som povedal. Plný polinočky, plný doprava, tak. Plný doprava, cúvaš. No poď, polinočka do tejto strany. Tu budeš cúvať, tam máš tú krajnicu. Hej, ideš, cúvaj, púšťaj spoječku pekne. No ešte. A už si vyrovnávaj do druhej strany, už si vyrovnávaj, pozeraj sa. Túto stranu si sleduj, polinočky. Vidíš? Ja tam nevidím nic. Ja tam nevidím tú... Vyrovnávaj, No, dobre, super. A teraz už rovno, teraz už úplne rovno. Iba rovno, vyrovnaj volant. Tak. Stoj. Neutrál. Ručná brzda. Tak. Vypneme motor. Vypneme svetla. A hotovo. No čo? Dobre sa ti jazdil? Áno. Pekne si to zvládla. Tak. Čo ešte? Tu nezrozumіла на конце. Ти почав мені něco виправити? Čo? Tento bude vyjížджať? No, aby si mu urobila miesto, aby si sa dala čo najviac vpravo. Не, to не то. A čo? Ти хотів, я мала otázku, ale už не розумію o čom. Čo môj? No, dneska to ukončíme. Ahoj. Ahoj.